Seba ubližovaním väčšinou trpia dievčatá, nie chlapci. Také veľmi často formou šikany sú poznámky na postavu, poznámky na vizáž, či už priame alebo také medzi riadkami. Poznáš to? Ja mám síce nejaké skúsenosti z terénu, ale čo si myslíš ty? Kto trpí viacej takýmito poznámkami? Chalani alebo dievčatá? Určite dievčatá, Mhm. jednoznačne dievčatá. Dievčatá sú tie, ktoré viac riešia tú vizáž, to ako vyzerajú. A veľakrát sú to aj poznámky na to, ako vyzerajú, ktoré ani, teda oni same nevedia nejakým spôsobom ovplyvniť, Mhm. či to je to, aký majú veľký nos, aké majú čelo. Ak to je stále narážka na tú váhu, s ňou stále vedia hýbať, ale niektoré veci proste nezmenia a musia sa s tým naučiť teda fungovať, že tam možno niekedy bude tá konfrontácia, Mhm. ale stále to bude len od ľudí, ktorí nie sú vyspelí a nie sú spokojní sami so sebou. Ono veľkú výpovednú hodnotu v tomto má už len fakt, že napríklad seba ubližovaním väčšinou trpia dievčatá, nie chlapci. Určite áno, tiež súhlasím.